Z Ameriky až na slovenský vidiek. Takže hľadáme dom. Hľadáme dom. Dobre som to porozumel. Veľký? Americký? Oni. Preskúmajte s nami kopanice. V podstate ja by som chcela využívať tento priestor aj na tú jogu. Takže preto hľadáme práve takéto prostredie. Stačí niečo, kde sa zmestí asi 5 ľudí do jednej miestnosti a zvyšok v podstate len pre mňa, aby som mohla prespať. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.